Ahojte, ja vás vítam zase na môjho ďalšieho tutoriála v programe Sony Vegas 12. Blá, blá, blá. Už ani mne sa to nechce rozprávať v každom tutoriáli a určite ani vás to nebaví, ale to je jedno. Proste, dneska si ukážeme v tomto tutoriáli, ako spraviť ducha, alebo ako tá duša vychádza z tela. Tento efekt sa väčšinou používa v takých filmoch, ako, no proste o duchoch, hej, alebo kde niekto zomrel, hej, a je v tom svete duchovnom alebo tak. Samozrejme, ak si videli film Duch, tam hral, sa mi zdá, Patrick Swayze, tak tamto používali tento efekt. Ukážeme si, ako sa to dá spraviť, ukážem vám malú ukážku, čo som spravil, no a ideme na to. Hej, vidíte, proste, to som ja, hej, ako sedím, proste vyšiel som zo svojho tela, ako keby, hej, teraz som odkráčal, pozriem sa na seba, hej, a odídem zasa. No, nie je to ťažké, je to práve že ľahké a ukážeme si ako na to. Takže proste máme nejaké video. Ja si ho najprv skrátim ako prvé, zostrihnem, čo chcem. Dobre, chcem odtiaľto. Dobre, odtiaľto dám S, to si vymažem. No, a mám len toto video. Ukážem vám najprv, ako vyzeral originál. No, originál vyzeral asi takto, že proste sedím, ja vám to trošku pretočím, lebo tam dlhšie sedím, hej. Ešte raz, si odtiaľ to vám to pustím. Proste tam sedím a proste začnem potok robiť takéto naťahovačky, hej. Postavím sa, odkráčam. A ako môžete sami vidieť, ja na tom gauči už nesedím, ako naozaj. Ako to spravíme, aby som tam sedel, spravíme to tak, že si odstrihneme tú časť, kde sedíme, alebo kde ležíme. Proste ako ste si to vyspravili, hej. Ja proste tam, kde sedím, tunak dám S-ko, že strihnem, najprv si zvuk vymažem, to nepotrebujem, to mi zavazia. Dobre, mám čisto video. No, keď to mám odstrihnuté, tak toto druhé video, ako niekde idete, alebo kde ste sa postavili a chcete odísť, alebo tak proste ho necháte ako prvé to video, hej, a to druhé video, čo je ako to prvé video, dáte proste pod to video. Takže proste tu nadáme pravým, dáme insert video track, aby nám akože sa vytvoril ďalšia zložka na video, hej. No, proste toto video nechám pod tým a tam, kde akože už odchádzam, dám nad to video, hej. Samozrejme, ešte nič sa tam nedieje, hej, keď som to spravil. No, spravíme to tak, že toto video, že kliknem tu na hore, hej, kde vidíte na to video, ľavým tlačidlom na myši, podržím to tlačidlo a ťahám dole, hej. Vidíte, že sa mi tam objavujú nejaké tie percentá. Ja proste ťahám približne na nejakých tých 30%, hej. To stačí, alebo si to môžete ešte tak, že necháte hore a dáte tu na, ako vidíte, level je na 100% a tu na proste ťaháte do nejakej tej strany, hej. Zabudne, nič sa tam nedieje, ukážem vám to takto, že proste keď dávam dole tú čiaru, tak proste vidíte, že tam už som aj ja a to je tam ako duch, hej, a keď to dám zase na plno, tak už tam nič není. A takisto aj tu nás to dá spraviť. Vidíte, keď dávam na nižšie percento, proste je to isté ako keby, hej. No, ja to spravím s tou čiarou, dám približne na tých 30%. No, trošku to posuniem, nech tam chvíľu ako keby ležím, alebo či sedím, hej. No a proste začnem ma takto naťahovať, hej. A postavil som sa a odchádzam. Keď dám play, vyzerá to asi takto, že sedím z ničoho nič, opustím to telo ako keby. Samozrejme, ak si chcete nejaký krátky film natočiť, a ak sa vám toto tam hodí, tak to môžete tam kľudne použiť. Nie je to naozaj ťažké, je to veľmi jednoduché práve, že hej. A zabudol som vám povedať, že keď to chcete spraviť, tak je najlepšie, keď s kamerou nehýbete. Keď je proste kamera niekde položená, hej, alebo ak máte stoja na kameru, že je to najlepšie na tom spraviť. A
lebo napríklad keď sa kamera bude hýbať, už to nebude také, hej, proste bude tam vidno aj ten druhý záber, ako keby z inej miestnosti, a už to bude také dvojné, už to nebude také dobré, hej. Ako vidíte, ja tiež, keď som mal pozrite sa, dám ešte raz toto video, hej, nezostrihané, neupravené, ako vidíte, ja proste sedím, hej, a proste sa postavím, hej, a odkráčam. A ako vidíte, tá kamera je stále na inom mieste, nehýbe sa, alebo nejaký iný uhol, nič proste, hej. Asi tak, no a... Takže tak, no v tomto tutoriálu. To je všetko, môžete si to vyrenderovať, hej. Vyzerá to asi nejako takto, ešte raz vám to pustím. Hej. Nebol pekný deň, keď som to natáčal toto, moc svetla nebolo, hej. No a tak preto to mám také tmavšie. To som len tak narýchlo vám chcel spraviť, ukázať. Takže ak budete to chcieť využiť niekde v nejakom videu, tak sa dajte do toho. Naozaj to ľahké. Tak uvidíme sa v ďalšom tutoriáli.